je RVN-ko 500. Co tu nevidíme? Motorkové. No, skúsim túto. Dáme RVN-ko 500. Motorkové. Starten. Je to ve športe. Spojka je akoby hydraulická. Musíme brzdy. Toto brzdí luxusne. No, posed, klasický turistický, endurácky, na ten není co pokaziť. Ale trošku mu dáme sodis. No, ale je to 5 kg, no. Chýbajú tému nejaké poníky. Vedvoz bych si to asi nevedel predstaviť, ale pre samého je ako pohoda. Aj tie riditka, fastné, jízda po stojačky, taky sa dá. Chcelo by to nejaké pár koníkov tomu, ale v pohode. Ten motor není oni ucúkaný, je dobrý. Prevodovka cvaká dobre. Točí sa to jak formula. Zvuk to má jak, neviem, tomu bych to prirovnal. Ideme si dať ale dávkovateľnosť spojky, to by sa nechcel na Yamahe dať. Ideme si dať ešte kolečko. Tá je fajn. Zaujímavý. Jak keby ste sedel na Transalpe. Dáme si ešte kolečko, nejakú nerovnosť, hrb. Žehlí to pekne. Ďalší. Brzdy. ABS-ko hrabe dobre. Ešte kolečko. Je vidieť, že to je trošku väčší motorka, ale tu v pohode. Aj podvozkovo. Iba až trošku lízené, chlapci. Dáme lízátko. Ako tie motorky nejsú zlé, len na každej mi ak si trošku chýba tá emócia z toho motora. Je to tak, ale zase je to taký kultivovaný, nikoho to nevydesí. Je to naladené akože jemno, tí motory. Není to žiadne ostré, že by niekoho vydesilo. Ujede s tým babka pro rohlíky do obchodu. Fakt jednoduchá motorka. Akurát jediné, co možno je v týchto motorkách, je cena. Majú dosť odvážne ceny nadstavené. Proti konkurencii tam veľký rozdiel moc není. Ale už keď im to nejak vychádza, tak proč ne, no. Čas ukáže.
čo tí motore vydržia, či sa môžu konkurovať japonským motorkám a podobne, rakúskym KTM a určite tam bude rozdiel, ale všetko je to ocenia, co sa komu co ľúbi, no. Ešte si ju kúkneme takto zblízka. Motorkové padáky sú fajne. Vpredu to sú zabrzdy Nissin. 2 dvojpístkové brzdiče. Nejsú 4 písky. Dvojpístkové brzdiče. Servis, olejový filter. Krásne na servis vymeniteľné. Akurát tie retázky sú zanedbané, jaj. To nikto nepucoval asi od výroby ešte. Vúla v rozete. Takže tak, no. Dobre, jedeme. Už hrčí vietrák. Idem to vrátiť. Tak sme sa povozili dneska. Vyskúšali nové stroje. Zaujímavá skúsenosť. Ale keby si miel vybrať, tak tú 300 to CL-ko, alebo áno, tú 300 to CL-ko. Zbytek ma nejak moc toto neuhýril ani neurazil. Takže vidíme sa pri ďalším videu.